Pripravené sú už aktuálne správy v slovenčine. Vitajte. Momentálne je vírusom COVID-19 zasiahnutých 166 krajín. Celkovo je nakazených okolo 208 tisíc ľudí a z nich približne 8670 podľahlo tejto chorobe. V Srbsku bolo dnes ráno zverejnených 97 potvrdených prípadov nakazenia vírusom COVID-19. Za posledný deň bolo u nás testovaných 46 občanov, 8 z nich mali pozitívne výsledky a 38 negatívne. Doteraz bolo celkovo v referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 486 ľudí. Do klinického strediska Srbska dnes dodali 18 nových respiračných prístrojov švédskej výroby, ktoré doviezli z Káhiry. Túto správu potvrdil sám prezident Aleksandar Vučić a vysvetlil, že ďalších 16 kusov doručia do krajiny, keď zo zahraničia dovolia leteckú prepravu. Ďalšiu väčšiu dodávku prezident spolu s ministrom zdravotníctva Zlatiborom Lončarom nahlásili na pozajtra v sobotu. Obyvatelia Starej Pazovy dodržiavali nariadenie vlády, ktoré sa týka zákazu vychádzať od 20. do 5. hodiny ráno. Polícia hliadkovala vo všetkých častiach obce a nezistili žiadne porušenia. Avšak policajti v Sriemskej Mitrovici, Šíde a Pečinciach zaznamenali 10 prípadov porušenia nariadenia, keď zastihli 9 mužov a jednu ženu, ako prechádzali ulicami alebo šoférovali bez povolenia po 20. hodine, a za toto porušenie nariadenia vlády budú trestne stíhaní z dôvodu nedodržiavania zdravotných predpisov počas epidémie. Štáb pre mimoriadne situácie apeluje na občanov, aby všetky nariadenia a odporúčania dodržiavali, lebo inak polícia vykoná opatrenia predpísané zákonom. Taktiež sa kontrolujú aj osoby, ktoré sa vrátili zo zahraničia a majú sa zdržiavať v domácej izolácii. V staropazovskej obci je 79 takých prípadov, z toho jeden obyvateľ z Novej Pazovy bude obvinený, že sa nariadenia nepridržiaval. Celkovo je situácia v Starej Pazove stabilná. Všetky verejné a komunálne spoločnosti a inštitúcie na území obce Stará Pazova sú po vynesení rozhodnutia miestneho štábu pre mimoriadne situácie povinné zabezpečiť dostatočné množstvo dezinfekčných prostriedkov a pomôcok na hygienu a pravidelne majú podnikať opatrenia a činnosti v súlade s odporúčaniami vlády, ministerstva zdravotníctva a domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove. To okrem iného znamená, že k vchodom do budov majú zabezpečiť pomôcky s dezinfekčným prostriedkom na čistenie rúk a je potrebné dezinfikovať aj kľúčky. Riaditelia verejnokomunálnych podnikov v Starej Pazove sú podľa rozhodnutia miestneho štábu pre mimoriadne situácie povinní organizovať prácu zamestnancov na minimálne možný pracovný čas a všetkým zamestnancom, ktorí prichádzajú do kontaktu s verejnosťou, majú zabezpečiť ochranné rúška a jednorázové rukavice. Kvôli momentálne mimoriadnej situácii v Srbsku spôsobenej vírusom COVID-19 Národná služba zamestnávania oznamuje všetkým záujemcom, ktorí sa chcú zúčastniť konkurzov na organizovanie verejných prác, do ktorých sú angažovaní nezamestnaní, že sa predlžuje termín prihlasovania až do 30. apríla. Všetky informácie súvisiace s prihláškou sa môžete dozvedieť prostredníctvom telefonických kontaktov, ktoré sú vyvesené na vchodových dverách všetkých pobočiek alebo sú na internetovej stránke Národnej služby zamestnávania nsz.gov.rs. Taktiež oznamujú, že všetci nezamestnaní, ktorí majú záujem zúčastniť sa na verejných výzvach na udelenie subvencií pre samozamestnanie v roku 2020 a ktorí nezakončili kurz Cesta k úspešnému podnikaniu, počas trvania mimoriadneho stavu sa bude tento kurz realizovať prostredníctvom elektronickej cesty. Národná služba zamestnávania oznamuje verejnosti, že prostredníctvom banky Poštanskej Štedionice sa budú zajtra 20. marca vyplácať pravidelné peňažné dávky nezamestnaným za mesiac február 2020. Dočasné peňažné dávky pre osoby, ktoré majú nárok, ale žijú mimo Srbska, sa budú tieto dávky vyplácať v sobotu 21. marca. Aj keď vláda Srbska uvažuje o možnosti zastaviť mestskú a medzimestskú hromadnú dopravu, autobusy dopravnej spoločnosti Lastasriem ešte stále jazdia, a to podľa sobotnejšieho rozvrhu. Keďže u nás platí policajný čas, teda zákaz pohybu od 20. do 5. hodiny ráno, taxikári nemôžu vykonávať svoju prácu počas noci, jedine v prípade, ak im príslušný orgán po zvážení dôvodov vydá povolenie.
Žiaci základných škôl v Srbsku od utorka sledujú vyučovanie na diaľku cez televízne programy RTS 3 a Planéta, a to od 8. do 18. hodiny podľa rozvrhu, ktorý je zverejnený na internete. Podľa oficiálnych záznamov včera počas celého dňa sledovalo program RTS 3 až 1 700 000 divákov. Okrem televízneho vysielania niektoré školy urobili aj krok ďalej a ich žiaci sa učia aj prostredníctvom Viberu. Rodičia od učiteľov dostávajú pravidelné inštrukcie cez Viber, čo majú žiaci, ktorí denne doma robiť, a fotky vypracovaných úloh rodičia posielajú naspäť učiteľom. Červený kríž apeluje na verejnosť, aby sa pridali k akcii dobrovoľného darovania krvi, ktoré sa bude konať v nedeľu v základnej škole v Novej Pazove. V poslednom čase boli mnohé akcie darovania krvi zrušené, preto aj zásoby je teraz menej a krv je teraz v nemocniciach ešte potrebnejšia než obvykle. Dobrovoľné darovanie krvi bude prebiehať v súlade so všetkými predpismi týkajúcimi sa správania sa počas vyhlásenej epidémie, takže nebezpečenstvo prípadnej nákazy koronavírusom tu nie je. Verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácie ohlasuje práce na zajtra 20. marca, ktoré sa týkajú spájania vodovodnej siete pri základnej škole v Nových Bánovciach, a preto v čase od 9. do 12. hodiny budú bez vody ulice Vojvodianska, Proletárska, Rybárska a Školská. Podľa meteorológov zajtra bude slnečno len s miernou oblačnosťou z rána. Najnižšia teplota 8, najvyššia 19 stupňov a slabý vietor pocítime z juhu. Čo sa týka menín, dnes oslavuje veľa pánov, lebo je Jozefa, čo je časté slovenské meno, a zajtra blahoželáme víťazoslavovi. Meninové blahoželania dali vodku za správami. Pekný zvyšok dňa.